prestávku na to, aby sme pokrstili CDčko. Tu prítomnej kapely, každý z vás ju pozná, kapely Alesis. Prosím členov kapely, aby sa dostavili ku mne, tuto. Takže kapelu nemusím predstavovať, ale zľava Matej, zprava Rado a uprostred je Aďo, ktorý momentálne zastupuje za koho? Timoteja. Za Timoteja, ktorý tu žiaľ nemohol prísť. Aďo, ďakujem. Ja sa teraz opýtam, máme všetky rekvizity, to znamená kasku? Mám. Nevidím. Máme. Dobre, CDčko? Máme. Fajn, takže CDčko do klobúka a začíname akt krsty. Znamená, že dneska budeme špeciálne krstiť preto, aby sme čím si zaujali. Gazdinky to určite poznajú. Dnes budeme krstiť koreninami. Krstíme toto CDčko štipľavou paprikou, aby CDčko lepšie bolo pikantné. A krstíme ho v mene hudobnej skupiny Alesis. Ďalšia korenička je peper. Černé korenie. Tak krstíme toto CDčko čiernym korením, aby dobre chutil peč. Peč. Tak, aby dobre chutilo, teda myslíme tým obrazne tá hudba. A krstíme ho v mene hudobného vydavateľstva Videoroha z Bardejova, ktoré zastupujem. Poďas! Hra. A kto povedal svoj? Áno, povedali svoj. Takže po tretie krstíme toto CDčko sojou a všetci spoločne mu dávame názov, ako sa volá? Gurovský parobek. Som ho zaskočil, neznam, že bude otorec. Takže, vážení priatelia, predpokladám, že sme dostatočne pokorenili toto CDčko a týmto považujem akt krstu za ukončený, ale ešte to nie je koniec. Nasleduje slávnostný príbytok. Prosím, tacku. Vážení priatelia, predtým, kým predniesiem príbytok, poprosím ho za kapelu, aby niečo povedal. Matej! Ja by som prvom rád chcel poďakovať svojej rodine za podporu, mojim sestrám, mojej mamke. Zaslúži si to, potres! Prvom rade by som chcel poďakovať Radovej rodine za ďalšiu podporu, ktorú dostávame z obidvoch strán. Od začiatku ideme spolu, a je to neuveriteľná bod, hráme spolu 13 rokov a my sme týždeň dozadu ešte spravili o tom, že vôbec si nevedome o tom, že my dneska ideme dačo krstiť a dačo sme dačo už aspoň niečo v živote dosiahli. Ako som povedal, ďakujem svojej rodine, ďakujeme našim fanúšikom, ktorí nás radi počúvajú a chodia na naše zabavy a rôzne akcie, ale v úplnom najhlavnejšom ráde by som chcel poďakovať
našmu majestrovi, zároveň mojmu otcovi. Toto cvečko je vlastne venované môjmu otcovi a my sme sa zhodli s chalami v kapele, že je to náš majster, ktorý vlastne on nás naučil hrať a jemu ďakujeme za to, že tu môžeš byť. Ďakujem. Vážení priatelia, je to veľmi ťažké a smutné. Otec, ktorý naučil tú prítomnú kapelu hrať, je už v nebičku, preto tie slzy dojatia. Venujme mu tichú spomienku a na CDčku sme mu venovali jednu krásnu pieseň a táto pieseň sa volá... Okolo cintorína. Jasné. Dovolte mi teraz predniesť takýto prípitok. Nech piesne z tohto CDčka nech zniejú po celom svete. Nech robia dobré meno nielen tu prítomnej kapele, ich rodinám, ale celému mestu Spišská Stará Ves. Vyjadrujem presvedčenie ako na správnom krste, že do roka po roka môžem vás zobrať za slovo, chlapci. Áno. Tak, o rok tu zase na tomto mieste. Týmto považujem akt pripitku za ukončenie a teda nech sa tomuto CDčku darí. Cink. Ďakujeme pánu Mirovali, že vlastne, že tu prišiel a že nám pokrsí C-čko, je to pre nás česť a vážime si vás ako producenta, veľmi dobrého hudobníka a je to veľká kapacita, asi tu by som skončil a ten, kto ho nepozná, ten. Ďakujem pekne. Matej. Ďakujem za potlesky, ďakujem Matejovi. Som obyčajný človek, muzikant, tak ako vy všetci. S tým rozdielom, že už mám skúsenosti a vy sa k ním dopracujete. Vážení prítomní, naozaj ďakujem, je mi s vami fajn.